namietať na cenu môže aj z toho dôvodu, že nemá dostatok prostriedkov. Namietať môže na cenu aj z toho dôvodu, že to vysoko prekračuje jeho pôvodný rozpočet, ktorý si na to vyhradil. Chápete? Čiže môže byť niekoľko dôvodov, prečo človek namieta na cenu. Ale my musíme zistiť, ktorý to je. Takže prvá vec je tá, ktorá je veľmi dôležitá, že zákazník si nechá radiť. Čiže kedykoľvek musíte ale vedieť jednu vec. Obchodný rozhovor sa vždy musí obmedziť na minimum. To znamená, že obchodník nesmie kvákať viac, ako je treba. Toto sa nedá nejako inak naučiť, iba tým, že to budete drillovať a obchodovať dennodenne. Rozumiete? Ak si myslíte, že sa to naučíte inak odhadnúť tú situáciu, že kedy už bolo dosť, tak vám rovno môžem povedať, že nie. Čiže obchodník si musí vytvoriť niečo také ako čuch. Čuch na uzavretie obchodu. Čiže existuje niečo také ako záverečná otázka. Záverečná otázka je niečo také. Stojí nám ešte niečo v ceste, aby sme to uzavreli? Ak ju položíte v predstihu, tak je zle. Ak ju položíte neskoro, tiež je zle. Čiže obchodník si musí vypestovať taký ten cit pre to, kedy tú otázku položí. A vtedy, keď ju položíte, tak tam už nie je nič iné okrem podpisu záväznej objednávky alebo vyplatenia toho. A keď podpísal záväznú objednávku a vyplatil to, tak sa môžeme rozhodnúť, že či sa s ním rozlúčime, alebo či ešte preberieme nejaké veci. Dáva zmysel? Ale tak ako aj pri obchode platí tá vec, že najprv to musím uzavrieť a povedzme, že tu niekde by bolo uzavretie obchodu. Nemusí to ísť na samom vrchu, lebo na samom vrchu sa ešte dá predať niečo navyše. Chápete? Čiže vždy môžeme niečo predať, ale najprv musíme uzavrieť nejakú vec, urobiť všetko preto, aby to bolo uzavreté a teraz sa môžeme baviť ďalej. Pamätajte si, že uzavretie znamená peniaze u vás na účte alebo peniaze u vás na stole.